Kým ostatné stredné školy otvárajú svoje brány pre deviatakov len raz, spojená škola Juraja Heniša to robí dvakrát. Okrem klasického dňa otvorených dverí ponúkame samostatnú prehliadku dielní praktického vyučovania pod názvom Siahni si na remeslo. Cieľom akcie bolo prezentovať študijné a učebné odbory školy, aby sa žiaci základných škôl, ich rodičia a záujemcovia o štúdium prezreli vybavenie jednotlivých pracovísk. Všetci si mali možnosť prakticky vyskúšať rôzne technické zariadenia a nástroje a tak sa lepšie zorientovať v odboroch našej školy, ktoré sú veľmi žiadané na trhu práce. Dĺžka pobytu nebola obmedzená, na jednotlivých pracoviskách mohli stráviť aj celý vyučovací deň. Celá prehliadka trvá 3 dní a deviatáci sa ňu väčšinou hlásia dopredu. To umožňuje dielňam zladiť prehliadku s bežným vyučovaním. Sú pripravené jednotlivé pracoviská, kde obsah na tých pracoviskách je možnosť to vyskúšať manuálne v praxi. Pre žiakov 9. ročníkov, takisto pre rodičov, ktorí majú možnosť vidieť, čo vlastne ich synovia, dcéry budú študovať v rámci jednotlivých odborov, ktoré ponúkame ako škola. Počul som len dobré referencie, študoval som v tejto škole, takže viem, o čom tá škola je. Pre chlapca alebo pre syna je to výhoda len kvôli tomu, že táto škola poskytuje tak ako vzdelanie, tak aj praktickú časť. Návštevníci, ktorí sa zúčastia týchto dní, majú možnosť si vyskúšať dané remeslo v rámci odborov, ktoré ako škola ponúkame. Výber strednej školy patrí medzi najdôležitejšie rozhodnutia v živote mladých ľudí. My veríme, že naša škola robila všetko preto, aby im pomohla rozhodnúť sa správne. Z dielne praktického vyučovania Jana Žáková, Michal Stupar, Tamara Fereková, Televízia Gimoš.